Takže využíva sa priamo voda, ktorá tečie v bani, spodná voda a priamo táto poháňala stroje. Je to vynález, ktorý využil Josef Karol Hell. To je vynález. To bol veľký vynález, aj veľký vynálezca. Vymyslel tento stroj ako 23-ročný. Výhodu mal tento Hell, že aj jeho otec Matej Kornel Hell sa vlastne zaoberal čerpacími strojmi. Ešte stačilo. Takže tu vidíte vodné koleso s prívodnými jarkami. A vy teraz miesto vody točíte vlastne koleso, ktoré nám prevodmi poháňa čerpacie zariadenia. A toto nie je lanovka? Nie je to lanovka, je to vlastne prevod tej energie k tým piestovým čerpadlám. A tento chudák tu vysí už koľko? Keď sa rozhodli, že už urobia dieru do bane, čiže tú šachtu, tak ju využívali nielen na čerpanie, ale aj na dopravu. Takže prakticky teda využila sa na dva spôsoby. Aj na prepravu ľudí do bane, aj na čerpanie. Bolo to veľmi náročné vyraziť takéto banské dielo, takže preto takto na dva účely. 32. Dobre, tak ďakujeme veľmi pekne, že ste nám povysvetľovali, z čoho sme skoro nič nepochopili. Tak skúste ešte raz. A o to menej sme si zapamätali, ale... No a ak ste hladní, tak naše deti v dielničke akurát pečú chlebík, tak by ste mohli tam im troška pomôcť a možno, že vám niečo aj dajú, takže by ste možno aj nejakých... Také deti. Také deti, áno, škôlkári, takže nech sa páči. Majte sa pekne, dovidenia. Všetko dobré, dovidenia. Aj vám. Natočíme, neberte nám princeznu. Alebo Matelka.